Tak trošku vám ukážeme, kamaráti, z tohto mesta Krku. Tuto sme vyšli akurát, tam spoza tejto maríny je kemp, takže hneď sa tu napojite na takúto peknú promenádičku. Toto je ešte taká relatívne vedlejšia promenádka, ale teraz za chvíľku, keď zabočíme za tou žltou loďkou, tak tam je taká hlavná, kadejaké lodičky tu stoja. Rúbce si tu kráča. Extrémne nadšená paňulka. Treba ju dopingovať každú jednu sekundu, aby kráčala. Akože moc sa jej nepáči úprimne toto chodenie. Ale tak hrať sa hrá rada. Akože asi 5 sekúnd predtým, než sme odchádzali na túto prechádzku, tak paňulka sa rozhodla, že nám zdrhne, lebo každý jeden sme si mysleli, že je s tým druhým. No a proste niekde zdrhla. Netušíme, kde bola, ale prišla. Mali patraciu akciu a prišla za piškotami. Áno, prišla, takže sme radi. No a tuto, ako som spomínala, tu je už tá hlavná promenádka. Teraz je to tu takéto mesto mimo sezóny, že ani by som nepovedala, že je mimo sezóny, lebo je tu dosť ľudí, hlavne teda cez víkend, včera a dneska. Ale evidentne to je dosť preplnené cez leto, počas sezóny, myslím si. Lebo už teraz je celkom zaplnené, ale však aj domácimi, alebo tuto prišli z ostrova, ľudia sa poprchali trošku do mesta, takže tak, ale inak veľmi sympatické. Kamoši, tak tuto sme na tejto hlavnej promenádičke pri meste, kde sú takéto reštiky, ktoré sú asi také turistické trepy. Tam by som si veru, že nesadala, ale tak kto chce si sadne. Rupius tu naháňa holubov. No, ukážeme vám, tu sa dá ísť napríklad takto z tejto prímorskej cestičky rovno do tohto historického mestečka. Sú tu samé pachy z rôznych reštaurácií, bufetíkov, kebabov, free foodov, street foodov. No tu vidíte, že takéto fakt pekné, milé uličky. Takto také kamenné, obložené, normálne krásne historické mestečko. Tu sa takto môžete potulovať týmito útrabami uličiek. Kade čo tu je? Nájdete tu od hair salónu po mačacie žrádlo až nejaké nevídané chuťoviny na zemi. I v reštauráciách, ktoré si umývajú niečo, tak tu tečie voda potokom. Tu máte herné skrinky, každý tu na nich vyhráva. Dúfam, že viete, čo som vám zahrala. To máte ako kvízovú otázku, že musíte uhadnúť. Toto sa trošku rýchlejšie pretransformuje, lebo to veľa ľudí, ale Rupi sa moc už nechce. Dopúštime ešte také fázy. No výborne ideš. Že ideš úplne a potom na chvíľočku vôbec. Ukážem vám ešte túto takú historickú katedrálku, ktorá je fakt pekná, dosť veľká. Tuto už môžete vidieť naľavo tieto stĺpy, vežičku. Tak tu je tá katedrálka. Normálne sa tam dá ísť pozrieť aj donútra. Vám ukážem, že ako. A tuto doľava, keď zbehnete, tak tu sa dá ísť aj donútra. Takže tuto sú, pozrite, aké krásne architektonické kúsky. Rupuška tu trénuje s Ivinom. A tuto je vnútri katedrálka, veľmi pekná. Rupi, čo tu tam robí tá vlna? Čo robí tá vlna, Rupu? No bojuj proti nej. Chyť ju! Rupi, chyť tú vlnu. Chyť tú vlnu. Chyť tú vlnu, Rupi. Nepí to. Rupinka, taký barový psíčok, dostala aj vodičku v tomto podniku. Ivy sa tu prechádza už takto na peši, na pana. Si strešuje nôžky.
A tuto sme si sadli do takého pekného prímorského baríku, a.k.a. podniku. S takýmto krásnym výhľadom na mestečko, aj na kemping, zadu náš vidno. Tak parádne miesto, si myslím. A Rúbko musíme teraz zobrať a vymotať z tejto rozmotávačky, ktorú som už raz rozmotala a ona sa tam druhýkrát dostala a ide naspäť. Trošku to vyplo po ceste. Tak ešte si natočíme z tohto krásneho historického mestečka. Keby vám nebolo dosť, ukážeme si nejaké zákutia. Popravde ani my to tu nemáme až tak úplne zmapované, takže explorujeme spolu takéto vnútrobloky. Výborné. Je to tak, cíti to takou prímorskou krajinkou. Ten dých toho mestečka. Takže super, vidíte, všetko na jedenie. Pizza, pasta a ide sa. Zmrzlinka môže byť. Nejaká Barbie zmrzlina tam majú. Prečo nie? Takéto romantické podniky. Takiakého charakteru. Tento pes beha v chládku. O, jaký pekný stolík. Vidíš, vám natočím. Takto sympatičné aj tam. Ulička. No proste je to tu prepodnikované. Ako kade kde inde. V týchto historických prímorských turistických mestečkách. Áno, tuto je Kaminokrk. Pozdravujeme našich kamiňákov, ktorí teraz kaminujú v Santiagu. Nech sa im darí. Do Santiaga, áno. Som sa zle vyjadrila do Santiaga, takže ich pozdravujeme a športu zdar, priatelia. Nezabudnite, že v lidskom forte rastiete.